Ja som úplne hodil z Supermax. A začneme hrať. Ideme. Aby ste... Tak. Aby ste ma počuli. Máme ďalšie. Ok. Tak. Tak. Ok. A ideme ďalej. Ok. Dvadsať. Dobre, 15. Teraz ja. Raz. Dva. Aj dole. Idem. No. Level up. Level. Oh. No. Ďalej. Ok. A oprav. Ok. Ideme na ňo. Ideme na ňo. Strel. On sa priblíži. Ja vystrelím. A zase vystrelím. A teraz by som mal doraziť. Bum. A bum. A je dole. Pravda? Ideme ďalej. Ideme. Som tu. What? Mission complete. 500. Máme 5500. Obchod. Tak. 400. Dobre. Toto. 450. Toto. Guľky. Dobre. Teraz ideme si toto a toto. Som hotový. A idem. Na ňo. No. Vystrelím si hoto. No. Ideme toto a teraz toto. Aj dole. Výborne. Ďalej. Bum. Tak. Ideme na ňo. No. Som silnejší a dačo si potom kúpime. Ďalej. Idem ďalej. Teraz som to schytal ja. Teraz to schytá on. No už to schytal. Dole. Teraz si kúpime. Asi dačo. Hej, kúpime. Čo sa stalo u nás? No. Tečok máme 0. Od. Mission complete. 500. Pravda? Yes. Dobre. No nohu. Štít. Androida. To je čo? 2. Robot. Toto. Je zadarmo. Yes, meč. Yes. Mám ešte 5000 škôl, kúpim, ne? Zase meč si spojím. Prečo tam máme ísť? Ježišmária. Na ňo.
vystrelí a potom sa ku mne priblíži. A ja urobím toto a toto. No i dole. Takto. Musím tu narábať. Ja som tu raz hral a som dačo zistil. Ale je to podvod. To nebudem robiť. Lebo nebudem podvádzať. Noha. 23. Dodilo to jeden blok. Tak, noha. Ešte nespadol. Do nás vystrelil guľky. Je na nás. A ja vystrelím. A je dole. Po ním. A je dole. Ideme. Ešte toho tu. Asi zoberieme. The problem. Teď išiel dozadu. Bolo to blbo streľať pre jeho. Dáme si opravu. Vystrelíme a hore Androida dám. A on vystrelil. Dal mi 14. Ne. Dobre, a teraz ja. A teraz ja. Hej. Tebe sa to páči? Nie. Takže. Ideme ďalej. Wow. Mission complete. 1500. Môžem. Nie obchod. Obchod môže byť tiež. Ešte nemám si 6000, tak to nechám byť. Mám si toto, 4000. Tak, človek môj. Tak. Teraz tu pôjdeme spojiť všetko, čo tu mám. Teraz meč. S mečom. Nie, toto nebudem dávať. To je Android, to je paráda. To už je nič. A teraz toto tu dáme. Toto. Vkladám. A dáme tu toto. Dáme tam. Ajaj. Dobre, keď ho si postavíme, to bude asi koniec dielu, lebo budeme mať. Čo je toto? Tak, ešte tu si dáme. Noha s tým. Grid. Tak, čus.